Ak hľadáme osobnosti v oblasti spravovania umenia, prípadne ktorí sa zasadzujú za jeho rozvoj, nemusíme chodiť ďaleko. Riaditeľka Oravskej galérie Eva Luptáková je na slovo vzatý odborník. Na magistráte v Dolnom Kubíne sa jej dostalo adekvátneho ocenenia. Oravská galéria v Dolnom Kubíne patrí bez pochyby ku kultúrnym skvostom Slovenska. Už 26 rokov stojí v jej čele pani, ktorá stála za jej revitalizáciou a kumuláciou množstva významných diel. Písal sa 29. september 1995, kedy sa dokončili a zmodernizovali priestory Župného domu na Hviezdoslavovom námestí. Oravská galéria mala čo vystaviť a nebolo pochyb, že najväčšie slovenské ocenenie časopisu Pamiatky a múzea za rok 1995 je v správnych rukách. Riaditeľko, ste už 26 rokov, myslíte si, že za ten čas už Oravci nejakým spôsobom kultúrne pookrali? Určite áno, krivdila by som, keby som povedala, že nie. A tento úsudok mám na základe toho, že keď sa niečo deje, tak Dolnokubinčania nás zastavujú a hovoria, čo sa to robí v našej galérii. To, že si ju prisvojili za svoju, je odpoveď na vašu otázku. Oravská galéria má 45 rokov a Eva Luptáková preberala žezlo po ďalšej významnej osobe Ctiborovi Belanovi. Ako sama hovorí, bolo mi cťou pokračovať. Takže Oravská galéria ponúka viaceré výtvarné skvosty, ale nielen výtvarné, už niekoľko rokov. Napriek tomu, aké diela by ste privítali ešte vo svojich priestoroch alebo v priestoroch Oravskej galérie? Snažíme sa robiť pestrú dramaturgiu, ale ak mi niečo naozaj chýba, tak to sú diela najmladšej a mnohých autorov strednej generácie slovenského diania. Zo všeobecne známych dôvodov finančných a iných nedopĺňame v súčasnosti kontinuálne zbierkový fond, čo je obrovská škoda, pretože Oravská galéria patrí medzi tie, ktoré mapujú slovenské umenie 5 storočí od gotiky až po súčasnosť. A bolo by na veľkú škodu, keby sme nemohli povedať, áno, mladá generácia tu má zastúpenie tiež. Oravská galéria v súčasnosti ponúka 5 trvalých expozícií, gotika, barok, tradičné ľudové umenie a umenie 20. storočia. Ďalej ponúka 8 výtvarných disciplín. Evu Luptákovú však najviac fascinuje staré umenie. Do akej miery si myslíte, že je dobré byť hrdý na Oravskú galériu? Do veľkej, lebo keď sa človek obzrie, vidí za sebou konkrétnu robotu. Bolo by veľmi zle, keby po 30 rokoch nebolo za mnou nič. V súčasnosti združuje Oravská galéria 7683 diel. Napriek tomu, že priamo nespadá pod mesto Dolný Kubín, udelil magistrát Eve Luptákovej cenu primátora za mimoriadne zásluhy v kultúrnom rozvoji mesta. Z mesta Dolný Kubín ste dostali ocenenie osobnosť roka za kultúrny rozvoj mesta. Ako ste vnímali toto ocenenie? Najprv bolo prekvapením, pretože nie som veľmi zvyknutá dostávať ceny. Ja som skôr o robote a vnímam tú cenu ako niečo, čím sa vyjadrilo poďakovanie nielen mne, ale môjmu skvelému kolektívu, s ktorým stabilne teda niekoľko rokov sa snažíme naplňať svoje predstavy, vízie, jednoducho robiť dobrú robotu. Asi nie je čo dodať. Oravskú galériu navštevujú poprední predstavitelia Slovenska a nielen oni. Táto inštitúcia v značnej miere spolupracuje s Trenčianskou galériou, Prešovskou či galériou mesta Bratislava. Eve Luptákovej sa spoločne so spolupracovníkmi podarilo postaviť klenot, ktorý hádam v budúcnosti docení aj široká laická verejnosť. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.